Tak už vieme, kam sú tie otlačky na noži, kľúči a CDčku. Odkiaľ? Z labáku. Ty si stotožnila otlačky? Áno. A koho sú? Valcerové. Zuzana, ako si ich stotožnila? Normálne, poslala som otlačok podozrivého do labáku, oni to porovnali. Ako si zohnala ten otlačok? Je to dôležité? Valcer o tom vedel? Boli na fotkách a nikto ho nenútil, aby ich chytal. Super, gratulujem. Pán sudca si za poškodenie svojich práv vysúdi aj slušné odškodné. Gratulujem. Ja viem, že som tu 2 dní, ale získali sme cennú informáciu. A tie otlačky môžeme oficiálne stotožniť hocikedy. Nie, dobre. Majú pravdu. Napravíme to, hej? To som rád. Pán Valcer, kým začneme, potrebujeme vám zobrať otlačky. Som tu ako svedok. Na mieste činu a v súkromných priestoroch sme našli nejaké otlačky, tak chceme si len overiť, že nepatria vám. Viete vy, čo som robil celý život? Áno, sudcu. Chceli ste sa ma pýtať na Nadia a Krčmárika a pritom chcete moje otlačky. A ešte čakáte, že vám ich dám? Pán sudca, budem k vám úprimný. Veľmi by nám pomohlo, keby sme vás vedeli vylúčiť. Potvrdí nám to, že uvažujeme správne a budeme vedieť, že ste to nespravili. Dáte mi už potom pokoj? Určite. Nech to mám za sebou. Nech sa páči. Zuzana! Aha. Tak čo, súhlasil? Áno, bez problémov. Tak potom je nevinný. Alebo si je istý, že tam tie otlačky nenechá. No ale my vieme, že to nie je pravda. Ale on to nemusí vedieť. Zuzi! Áno? Nezabudnite, prosím ťa, odmerať jeho chodidlo, odvážiť ho kvôli tým stopám na mieste nálezu Nádia, dobre? Dobre. A povedať mu, že už nie je svedok, ale podozrivý. Áno, dobre, jasné.